Martina Dubovská, česká alpská lyžařka a slalomářka, účastnice olympijských her v Soči i Pchončangu, je dnes se mnou ve studiu radiožurnálu Sport. Marti, ďakujem moc, že si dorazila. Odkud si k nám prijela? Ahojte, ja ďakujem, že tu môžem byť. Je to pre mňa veľká čest robiť rozhovor práve s, s tebou. Prišla som akurát z Hintertuxu z Ladovca, z tréningu a teraz som tu. Veľkú část roku trénuješ vlastne mimo... Česko-Slovensko? <laughs> uh, dosť času trávime aj na Slovensku v Jasnej, kde máme veľmi dobré tréningové podmienky a potom vlastne chodíme na preteky a na tréning na Ladovce, takže so tak, uh, myslím, že som taký cigáň na cestách. <laughs> <laughs> Tebe teď čeká vrchol sezóny uh, Olympiáda v Pekingu, tak jak probíhají přípravy? Uh, ja sa snažím tak deň za dňom robiť to, ako najlepšie viem, tréning, všetko a už ako to bude aj na tej olimpiáde. Určite každý teraz rozpráva olimpiáda, olimpiáda, ale je tam ešte ďaleká cesta, takže uvidíme, ako to všetko bude. Robím všetko preto, aby to bolo dobré, a, ale výsledok uvidíme, aký bude. Říkáš, ďaleká cesta do Pekingu, tak co všechno tie ešte, co se týče závodu, čeká do pekingských no, do pekingského závodu? Uh -huh. A, tak teraz ako prvé preteky ma čakajú 13. 11. v Lechu, to je paralelný obrák, ale to není úplne moja špecializácia, takže to bude také skôr taký začiatok sezóny a potom sú dva slalomy vo Fínsku, ktoré sú pre mňa dosť dôležité, na ktoré sa veľmi teším, je to môj obľúbený kopec a všetko, tak na to sa veľmi teším a potom je tam Amerika a ešte zo štyri slalomy. Takže Dosť podstatná časť je pred Olympiádou. Jak ťažké bolo kvalifikovať sa do Pekingu? Mm. A jak tá kvalifikácia vlastne vôbec probíhala? Vlastne tým, že som ja mala dobrú sezónu minulý rok a skončila som vlastne desiata v tom rankingu. Jak probíhá tá kvalifikácia? Tým, že vlastne som v tom rebríčku ta desiaté, takže Aha. je to taká automatická kvalifikácia, že nemáme nejaký počet, kde sa musíme kvalifikovať, lebo vlastne ja to mám. A Myslím si, že ja a Ester uh -huh. máme ten štát istý a potom ostatné devčatá sa budú nejak kvalifikovať. Doplňovať uh -huh. podľa počtu dané zemne. Uh -huh. A jak sa tešíš do Pekingu? do Pekingu. Tým, že je to Olympiáda, tak sa na to akože veľmi teším, ale je tam strašná zima. Tak na to sa neteším, ale ako ja sa teším z každého preteku, na každý pretek, takže na to sa určite teším, ale teraz v tej covidovej situácii už to nie je také asi, ako to bývalo predtým tie, aj tie olympiády, bude to dosť také v bubline testy, tak to som veľmi zvedavá, ale dúfam, že to zvládneme všetko dobre. A jak spomínaš na tú loňskú sezónu? Mm, tak uh, hlavne som šťastná, že po toľkých rokoch sa mi konečne podarilo prepracovať sa naozaj do toho top 10. to bolo také veľmi pozbudzujúce, že po toľkých rokoch aj, aj sa mi to vlastne som stále verila a konečne som tam ale potom vlastne od polky sezóny to už bolo také, že som sa z toho nevedela tak uh, veľmi tešiť kvôli udalostiam v rodine takže tak a co se změnilo v té přípravě nebo v tom tvém přístupu, že si vlastně od začátku té loňské sezony začala sbírat body, začala si se dostávat do těch top ten výsledků? Uh, myslím si, že po toľkých rokoch konečne mi to tak sadlo, uh, dostala som sa do pohody, lyžovala som dobre, uh, prestala som riešiť nejakú dokonalosť v mojom lyžovaní a začala som naozaj pretekať a neriešiť, či prejdem oblúk správne alebo nesprávne, proste som iba pretekala, takže aj po mentálnej stránke myslím, že som sa posunula a aj som to začala ešte viac užívať a výsledky sa dostavili konečne. <laughs> Jak vypadá tvoj tým, ktorý te vede a trénuje? tak vlastne celý život ma trénoval otec, vďaka ktorému vlastne aj toto robím, lebo bol ližiarský tréner. A posledné dva roky ma vedie e, tréner z Jasnej. Celkom myslím si, že nám to funguje a teraz máme nového takého asistenta plus mentálneho kouča dva v jednom. <laughs> Takže vlastne toto sme tým a plus si bereme ešte fyzioterapeutku na nejaké výjazdy. Takže už tak sa sprofesionalizovávame. <laughs> uh, je tedy možné, že práve ten mentální kouč uh, přispěl k tomu, že si se dostala do pohody, nebo to přičítáš spíš věku? Samozrejme, myslím si, že aj je to určite aj vekom, už viem, čo chcem, ako to chcem, naučila som sa aj počúvať svoje telo, kedy si mám oddychnúť, kedy mám trénovať, predtým som išla tréning, tréning, tréning a potom na tie preteky to bolo, ale určite aj tá mentálna stránka, teraz aj poslednú, poslednú dobu sa to veľmi veľa o tom rozpráva, je naozaj dôležité, lebo lyžovať už vie každý o, v tej špičke, ale dôležité je predať to na tom preteku, ísť naozaj tú minútu, ako my máme ten slalom naozaj naplno, bez chyb a byť v pohode hlavne aj v tej hlave. Já věřím, že je hrozně důležitý se před tím závodem dostat do nějakého takového tunelu. Já jsem tomu vždycky říkala zóna nebo nějaký trošičku jakoby nadhled. Um, jak ty konkrétně se do toho třeba před závodem snažíš dostat? Používáš mm. nějaký techniky? No my jsme minulý rok začali spolupracovat asi tak měsíc před uh, začátkem sezóny tak uh, intenzívnejšie trošku. A tím, že jsem na to nebola zvyknutá, mě z toho strašně bolela hlava, že som proste, naozaj to bolo také vyčerpávajúce pre mňa s tou hlavou pracovať, ale teraz máme vlastne, mňa to aj tak baví sa sústrediť pred tým pretekom a taký ten adrenalín, všetko, takže skôr tak a vlastne, aj keď som na tom štarte, tak vlastne si tak vrajú, že som dobrá, verím si a ešte si opakujem trať v hlave, takže som v takej takom fokuse a takže takto no. S kým plánuješ do Pekingu odletieť? No dúfam, že s týmto môjim tímom. S dviemi tedy lidmi, s trenérem a s týmto mentálnym koučem, uh -huh. saš asistentem. Áno, uh -huh. a dúfam, že so mnou pôjde otec ako dlhoročný trenér, ale to uvidíme. A ty si zmínila, že druhou časť sezóny si si bohužel nemohla až tak užít, a protože na začátku roku se stala tragická havárie, kde si přišla o maminku. Marti, jak si vlastne dokázala v té sezóne pokračovat? Mm, tak vlastne mama na celý život podporovala v tom lyžovaní, v športe, vo všetkom a bez nej by som tiež toto vlastne nerobila. Ona ma od malička vozila na tie preteky, na tréningy, všetko. A vlastne my sme žili tým lyžovaním stále, celá familia vlastne sa prispôsobovala mne. A keby som s tým skončila, tak ja si myslím, že by som ju sklamala seba aj ju. Vlastne ona mi obetovala vlastne celý život. A ako samozrejme vtedy mi to bolo úplne jedno, to som vôbec zlyžovanie neriešila, ale vlastne to okolie a rodina vedela, takže ma v pár zachránili týmto aj ten šport vlastne, si myslím, že to bola aj taká forma terapie, trošku únik z reality, ale uvedomila som si vtedy, že vlastne ten šport není všetko a, a dôležitejšie sú iné veci, tak ale robím to vlastne, že je stále so mnou, pre ňu, s ňou, tak ako sme tak žili celý život vlastne. Jak dlouho si si dala od lyžování takovou nucenou pauzu v tej dobe? Mm, no vôbec žiadnu, možno deň. Vlastne mňa tréneri, otec, všetci, že proste musím že Bola som na tom kopci napríklad 3 hodiny a dala som dve jazdy. Ale že musím niečo robiť, lebo by som doma akurát... no bolo to ťažké. <laughs> Takže by som... Takže ti k tomu vedlo, vedlo hlavne okolí. Určite áno. Keby som nemala to okolie, tak asi to nedopadne úplne najlepšie. Maminka i tatínek vystudovali fakultu telesnej výchovy a sportu. Byli tvými největšími fanoušky a veľmi často vienuješ své úspechy práve tedy mamince. A jak ti tá událosť zmenila? Věříš, že ti to třeba i posunulo třeba niekam dál, niekam inam? Mm, je to náročné, lebo sa tak sú určite z horšie dni, lepšie dni a snažím sa preto žiť teraz deň za dňom, lebo vlastne v tom živote nikdy som si nemyslel, že sa mne niečo nie, takéto stane a, a, že sa také udalosti môžu stať. Takže sa snažím nejak deň za dňom snažiť sa v rámci možnosti užiť si ten život taký, aký je, ja, lebo nikdy nevieme, kedy to skončí. A, a, ale je to náročné určite. Určite je to náročné, nie je to vôbec jednoduché, akože ja sa prezentujem, že som OK, ale nie som OK. A to je vlastne aj tá mentálna stránka. Takže je to náročné a když od toho odlehčíme a vlastně a vrátíme se ještě k tvým rodičům, tak tvoje maminka je Češka, tvůj otec ovšem Slovák, povídáš si s náma slovensky. <laughs> takže celý život si strávila na Slovensku, nebo jak ty to máš? Narodila jsem se v Třinci, vlastně i mama byla z Třinca, takže vlastně chodili jsme tam stále na prázdniny, mám tam polku rodiny, ale celý život vlastně vyrástám na Slovensku v Liptovskom Mikuláši. Je to i proto, že tam sú lepší podmienky pre lyžovanie? Mm, určite áno. Ja som vlastne vyrastla na sídlisku, kde som mala kopec asi 300 metrov z domu, takže vlastne každé ráno aj pred školou som chodila na tréning lyžovať. Myslím si, že inde by sa to nedalo. A tvoj největší úspěch z loňské sezóny byl práve doma a v domácím prostredí. A jaký to bolo nastúpiť na trať práve tam? To muselo byť hrozně psychicky náročné. Ja som sa neskutočne tešila na tie preteky, ale vlastne to malo byť úplne inak, že tam bude vlastne so mnou mama, takže vôbec som to neriešila, či to je doma alebo nie doma. Vtedy som fungovala trošku v takom inom režime, ale myslím si, že tie preteky dopadli veľmi dobre na tú všetku situáciu a, a, ale bolo to určite skvelé pretekať doma. Páku, doma. Ja som vlastne doma aj v Jasnej, aj v Špindli, takže vlastne na tom Československu, tak ja sa z toho teším, že môžem byť všade doma. Jak moc je pro tebe, ako závodníka, důležité dôležité znáť tu domácí trať? Jak moc to hrálo roli, že práve v Jasné se ti tak zadařilo? myslím si, že to je aj celkom dôležité, lebo vlastne my tam trénujeme stále, takže ten kopec som poznala, takže to mi určite tiež veľmi pomohlo a... Pomohlo. Pomáha to tedy. A co domácí publikum? Hnali tě dopředu? No tým, že bola vlastne taková situácia, že tam nemohli byť úplne všetci fanušikovia, ale počula som po ceste, keď som pretekala, že ako my všetci držia palce a fandia, takže to bolo veľmi príjemné. A jak moc bude tahle sezóna ovlivnená práve tým, že si... Uh... Připravuješ zároveň i na olympiádu? Ja to berem tak proste, je to pretek ako každý iný. Myslím si, že budeme deň za dňom takisto fungovať a od preteku k preteku a sústrediť sa od, kolo, od kola a nerozmýšľať za tým, čo bude o 2-3 mesiace. Takže bereme to step by step. Bude to už tvoje uh, tretí olympiáda. Uh, máš pocit, že sa uh, tá nervozita uh, zmírňuje zkušenostmi? Um, myslím si, že ja sa mením v tom, že to neberem úplne tak, že keď náhodou to nevinde, že teraz sa zosype celý svet, ale ja ten šport naozaj sa snažím teraz užívať a byť vďačná, že to môžem robiť a môžem pretekať, lebo je to niečo, čo ma naplňa a baví, takže to berem z tejto stránky. Na ktorú z tých dvou tedy olympiád spomínáš nejradši? Asi na Soči, to bolo také, že prvá olimpiáda, wow, boli sme tam dobrá partia, všetko bolo také, že Olympiáda wow, konie, že som sa tam naozaj dostala. Aj ten pretek, v ktorý som bola 22. v Slalome, myslím si, že bol na ten vek fajn výsledok, takže to bol pre mňa taký neskutočne veľký zážitok. A jak moc vnímáš to, že letošní, nebo vlastně olympiáda tedy příští rok, ale ta, ta, která se blíží, bude v tom covidovém režimu? No na to se velmi netěším, ale vlastně bude to pre všechny rovnaké, takže musíme se s tím naučit žít a být vůbec vděční, že ta olympiáda bude, aj keď v takomto režime a urobiť čo najlepšie vieme. Už máš nějaké informace právě třeba uh, o covidových protokolech nebo co je třeba před olympiádou uh, všechno připravit, zařídiť. na co se připravit? Co můžeš čekat? na testovanie každý uh -huh. den, aj keď sme očkovaní, takže to bude asi celkom náročné. A vlastně ty bubliny, nevím, ak to tam bude úplně rozdelené a pokud nikto není očkovaný, tak musí byť tři týždne v karanténe, čo asi nemá zmysel potom ísť na olympiádu. Takže tieto bubliny, testovanie a izolácia, ale to sme si nacvičili minulý rok, takže myslím, že to nejak zvládneme. Sledovala si o to více třeba olympiádu v Tokiu, práve protože že tam už ten covidový protokol byl trošičku zabiehlý a, a samozrejme sa tam o covidu hodně mluvilo ve spojení s přípravou sportovců, s tím, jak to tam zvládali. No teraz sa vlastne o tom v všade. Takže sledovala som, Tokio som sledovala, ale snažím sa toto úplne trošku vypušťať, tento COVID a testovanie a niečo. Bohužiaľ to musíme všetci zvládnuť nejako a... Říkala si mi tady v pauze, že na Olympiádu do Pekingu ste aktuálne nominované hlavne tedy ty a Ester Ledecká. Funguje mezi vámi jakákoliv komunikace, spolupráce? No, cokoliv. <laughs> Ester má vlastný tým a tým, že jazdí z jazdové disciplíny a snowboard, takže ja sa s ňou stretnem naozaj raz za rok niekde na pretekoch, napríklad ako na tom paralelnom obráku minulý rok sme sa stretli a potom na finále, ale úplne minimálne, takže my sa vôbec nestretávame. Takže není možné jakkoliv mísiť váš tým, že by proste třeba vám niekto pripravoval lyže a byl to ten samý človek? Nie vôbec, to je úplne rozlišné veci, že ona jazdí tie zjazdy a ja slalomy a vôbec sa nestretávame. Takže koho ty budeš sebou do Pekingu potrebovať nutne? Určite trénera, a servisáka, to je vlastne dva v jednom. To je dva v jednom. Dva tedy... v jednom, áno, robí mi liže aj trener. Takže trénera so servisákom dva v jednom. A potom vlastne tohto asistenta z A plus mentálny coach dva v jednom. Mm -hmm. A samozrejme fyzioterapeutku, ale tu budeme mať asi z olympijského týmu nejakú. Seš už na niektoré členy z toho olympijského týmu zvykla? Jezdí s vámi niekedy niekto na závody v průběhu sezóny? vôbec. Olympiáda je v tomto špecifická, že tam vždycky idú uh, úplne iní ľudia, takže to je tiež taký celkovo špecifický pretek. Je tam problém aj s tými miestami, koho si môžem zobrať, koho nie. Takže toto bude také špecifické, ale nejak to zvládne. Ty si uh, slovenský mluvící Češka <laughs> s kořeny v Česku, žijící na Slovensku. A je v tom trošičku zmatek. Uh, nicméně cítíš se jako Češka nebo jako Slovenka? Ja sa cítim, že som všade doma. <laughs> <laughs> Myslím si, že dobrá diplomatická odpoveď. <laughs> Umíš mluviť česky? Umím. Jo? Mm. A skúsime to? Môžeme to skúsiť. Tak to poďme skúsiť. Kde tedy väčšinu roku trávíš? Většinu roku trávím na Slovensku. <laughs> <laughs> Kdyby si si mohla vybrat ideální místo k tréninku, kdekoliv tedy na země kouli, a kam by si se přesunula? Byla by to Itálie to je moje srdcovka, je tam perfektní lyžování a počasy. Uh, počasí. <laughs> a co jídlo? <laughs> a jídlo, to je úplně nejdůležitější, myslím. Ja <laughs> um, já si dovedu představit tedy, že pokud žijete na Slovensku nebo v Česku, a, tak je ta příprava mírně ovlivněná tím počasím a podnebím. Veľkú Velkou část tedy sezony trávíte i na suchu. Jak uh, vlastně probíhá ta suchá příprava? ale mluvím česky. <rý> Mluv, jak <rý> se ti zlíbí. <rý> já ja môžem rozprávať? Áno, áno Ale ja to viem pohode, a už viem povedať. A príprava, no toto je moja najneobľúbenejšia časť roku, letná príprava. Vôbec to není moje obľúbené a nemám to rada, ale musím to robiť preto, aby som v zime bola silná a vládala som. Takže, ale tá príprava v tom Liptovskom Mikuláši, tým, že máme skvelé podmienky tam, či posilovňa, horí všetko celý mix, takže tam je to veľmi dobré. Takže, co všechno děláš? Co si môže like predstaviť, když řekne v lete, v teple, <laughs> <se> deslal máška <laughs> pripravovať na kopec? Veľmi asi veľa času trávime v posilovni, v spieraní a dosť ťažké váhy, takže sme ako takí v spierači, vyhadzovači. <laughs> a potom vlastne behám, bicyklujem, plávam, fyzioterapia, gymnastika, balans všetko možné, taký mix vlastne lebo to lyžovanie je taký komplexný šport že musíme byť pripravení naozaj na všetko Takže žiadny uh, akoby suchý lyže nebo nie takového. takovýho? Uh, to nie, ale chodíme ešte na ľadovce v lete, uh, ale trošku menej lebo tým, že ja vlastne lyžujem dlho do polky 5. mesiaca takže my máme trošku iný program ako zvyšok <laughs> Uh, jak moc tvojí přípravu a trénink ovlivnil COVID? Protože já jsem si třeba koupila na začátku loňské sezóny liže. Moje první <laughs> po dlouhé době, kdy jsem nemohla lyžovat, jsem si je konečně pořídila a ani jednou no, se nedotkli no. Smiehu, ani jedno. Třeba skialpy potom, No, jenže to je zase další no. obrovská <laughs> to je výbava. Ale já si myslím, že ten COVID mě paradoxně pomohl v zlepšení podmínok na trénink, tím, že jsme mohli trénovať v stredisku, mali sme k dispozícii skúter, takže tie tréningy naozaj boli rýchle, kvalitné a mohli sme si trénovať, kde sme chceli a boli sme vlastne doma a nič iné som nerobila, iba som trénovala, oddychovala a jedla, <laughs> takže si myslím, že som to robila prvýkrát tak naozaj, ako to bolo, ako to malo byť uh -huh. a takže vlastne paradoxne mi to pomohlo přidávalo se k tobě hodně uh, kteří ti chtěli doprovázet na tom skutru nahoru na, kopec. na našli se tam nějaké děti, takže <laughs> určitě někdo se někdy pridal. Když pocházíš a většinou roku žiješ právě na horách, jak vnímáš to vlastně, co se loňskou sezonu Dělo, že se nemohlo uh, vlastně lyžovat, nefungovaly vleky, tyhle ty střediska mají za sebou vlastně jakoby absolutně kritický rok. Jak ty to tam mezi místníma vnímáš? No tak ten turistický ruch určitě nebyl tak, ako to mal byť a veľa ľudí, čo vlastne z toho žije, tak nemalo prácu, ale myslím si, že tento rok to už doufám, že nebude tak obmedzené a že se to zase vrátí postupně do toho normálu. Takže uvidíme. A Marti, blíži se třetí olympiáda, je ti 29 let. Jak to vidíš s kariérou po Pekingu? <laughs> to je otázka. A myslím si, že pokiaľ sa mi bude dariť, budem zdravá a bude ma to baviť. A myslím si, že ešte môžem nejakú dobu lyžovať. Takže uvidíme. nič neplánujem a uvidíme, ako to bude. Jak dlouhá je vlastne kariéra alpské lyžašky? Hmm tá nie je asi až taká dlhá, ale teraz sa to myslím si, že poslednú dobu celkom predlžovalo, kedy si končili tie z skorej, ale potom je samozrejme, každá chce rodinu, takže, takže to nie je až taká dlhá kariéra. Je to i díky a lepšímu vybavení nebo třeba väčšímu týmu, že sa tá kariéra prodlužuje? Ja si myslím, že aj áno, že vlastne teraz už je samozřejmost každého pretekára, že má nejakú fyzioterapeutku alebo fyzioterapeuta, takže aj to telo je menej opotrebované lepšie Teraz sa vlastne špecializuje už každý na jednu disciplínu, max na dve, predtým, kedy si sa jazdil. Áno. Které... <laughs> a tá je neskutočná, ale mm, takže teraz je už to také strašne špecializované, že sa to dá robiť asi dlhšiu dobu, ako predtým. Každý robil všetko a bolo to veľmi náročné. Stíháš nieco iného, kromne lyžování? <laughs> no, poslednú dobu tým, že si to všetko musím aj manažovať a všetko riešiť, a tak večer som rada, že som rada, takže ani moc nie. Když říkáš sama si věci manažovat, to znamená, že manažera máš nebo nemáš? Kdo se ti stará třeba o mediální věci? Uh, no, tak doteraz vlastne, kým som nezačala rýchlo lyžovať, to bolo, že som to veľmi nepotrebovala, ale teraz vlastne pomáha mi priateľ, mám ešte kamarátku, čo mi s tým pomáha, a teda se to tak trošku rozbieha, tak uvidíme, ako to celé vyriešime. Takže pokud se jeden na nějaký závod a je třeba zařídit letenky, hotely, um, akreditace, tak to si všechno řešíš sama? To riešim sama, ano. Tak to mi trošku připomínáš mě. <sík> ale mňa to na jednu stranu aj baví. Ja si myslím, že potom asi v budúcnosti by som mohla robiť niečo s týmto. Ako máme nejakú sekretárku aj na zveze, že to nějak riešim tak, ale prioritně ten tým si musím zaobstarať ja, a tým ešte, že bol vlastne covid a všetky tie covid pasy, tak minulý rok to bolo naozaj náročné. Ja som bola viac strese z týchto opatrení, než vlastne z nejakých pretekov alebo. Potom som si vlastne prišla na preteky, wow, super, to můžu. iba ja mohu pouze si <sík> Je tedy funkce manažérky nieco, co by si si dovedla predstaviť, delať poližováni? Mm, neviem, či úplne, že manažérka alebo niečo... Nebo trenérka? Trenérka asi nie, ale možno iba nejaké malé deti, že kým ešte, to je také zlaté, milé, potom už to není žiadna sranda. A, ale neviem, naozaj neviem, teraz vôbec nad tým ani nerozmýšľam, veľa ľudí sa ma to pýta a... Naozaj možno teraz povedať, že neviem. Ale myslím si, že sa nestratím. Niečo určite vymyslím. Ja verím, Marti, že sa nestratíš. Věřím, verím, že do čokoľvek sa vrhneš, tak to bude úspešné. A v Pekingu i v sezóne do Pekingu ti budú držať palce a budú na tebe mysleť. Hodne šťastí. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že si prišla. Od mikrofonu Radiožurnálu Sport celúčí Andrá Sestýny Hlaváčková.